Ahojte, vítam vás pri novej, asi to bude extrémne krátka recenzia, noža Spyderco Military. Je to opäť nôž, ktorý mám požičaný od kamaráta Frogstara, ktorý okrem iného na ňom robil túto zaujímavú úpravu. Ale než sa dostane možno k tej úprave, najskôr niečo o noži Spyderco Military všeobecne. Kto pozná Spyderco a tú jeho históriu, tak vie, že Spyderco Military je naozaj výrazným modelom, ktorý by som ja označil za jeden z top sellerov spoločne s paramilitary. A ten príbeh za tým, alebo kto vie, že za rodinou, alebo za firmou Spyderco je vlastne rodina Sala Glasera, jeho syn Erik a Salova žena, tak vie, že Spyderco Military vzniklo ako Salova odpoveď na otázku, s akým nožom by poslal svojho syna Erika do vojny. Výsledok toho, alebo aspoň tak sa o tom hovorí v kuloároch. Samozrejme to nejakým spôsobom neviem potvrdiť, lebo som bohužiaľ pri tom nebol. Ale tak sa to traduje vlastne aj na Spyderco fore, aj všade inde tá prúpovídka o tom noži asi takáto. A myslím si, že v tej dobe, alebo pred x rokmi, keď vlastne ten nož vznikol, tak ešte vtedy doznieval podľa mňa taký ten trend z 90. rokov, že nôž pre armádu, pre vojakov musí byť masívny, odolný, musí to byť kabár, musí to byť niečo naozaj odolné a v podstate myslím si, že týmto nožom do určitej miery akoby nabúral taký ten stereotyp vojenských nožov, ktoré musia byť odolné, musí sa dať s nimi zabiť slon, musí sa dať s nimi spraviť všetka robota, ktorú je potrebné spraviť od krompáča po vyberanie triesok a neviem čo všetko ešte. Ono to samozrejme tak nefunguje, pretože žiadny nôž nie je univerzálny. Každý je lepší na niečo iné a v niečom zaostáva. Takisto to je aj vlastne s týmto militárkom. Hlavne v tej G10 je to neuveriteľný nôž, ktorý ponúka neuveriteľný pomer veľkosti, hmotnosti a v podstate toho dlhej veľkej čepele. Ono to militári aj v tomto titáne je samozrejme ťažšie ako v G10, ale v tej G10 je to naozaj super ľahký, super kompaktný nôž na to, že je v podstate takto veľký. Samozrejme, ako hovorím, je to skôr slicer. Slicer je typ nožu, ktorý je určený na rezanie, krájanie a určite nie na nejaké páčenie alebo na nejakú takú ťažkú robotu, fakt niekde, ja neviem, s drevom alebo s niečím naozaj, naozaj tvrdým, pričom by sa mohlo riskovať poškodenie toho noža. Zároveň si ale myslím, že práve to rezanie a krájanie tento nôž zvláda úplne perfektne. Tá čepel má vysoký plochý výbrus, ktorá reže jak ďas, ako sa hovorí. Zároveň ponúka naozaj komfortný úchop. Aj vlastne tento skrátený, ale aj tento klasický, že neviem, istým rezať niekde nejaký koberec, tak si myslím, že to môže byť naozaj sranda. A môže to byť také príjemné práve s tým nožom, pretože má skvelú ergonómiu, čo v podstate u Spyderca dá sa povedať taký štandard, že Spyderku vždy mali akoby dobre spracované ergonómie na tých nožoch. A zároveň ten rezný potenciál tej naozaj tenkej čepele, teda výbrus, ktorý je vyťahnutý do tenka, je naozaj veľký a naozaj sa s tým perfektne reže, krája a podobne. Kto používa nôž ako svoje EDC a používa ho teda primárne na potraviny a nejaké drobnosti, tak si myslím, že toto môže byť jeden z kandidátov, ktorý tie úlohy zvládnu naozaj dobre, že akoby do nejakých potravín proste ten nôž pôjde fakt dobre, pretože má vysoký, plochý, tenký výbrus a to proste reže. Zároveň ale keď niekto používa nôž na štiepanie triesok a občas batoning a podobné záležitosti, potom potrebuje vypáčiť nejakú poštovú schránku, tak presne pre takého človeka si myslím, že nie je tento nôž. A je úplne irrelevantné, že či by bol v G10 alebo v titáne, pretože proste tá pevnosť tej tenkej čepele proste nepustí. Ako nemôžeme očakávať, že nôž, ktorý má hrúbku čepele nejaké 2 mm, keď hovorím o tejto časti, dajme tomu, že bude tak odolná ako nôž, ktorý má hrúbku 6 mm, alebo proste ďaleko viacej. Ako myslím si, že si treba uvedomiť, že na čo ten nôž sa bude reálne používať a podľa toho ho vybrať. Fakt sa nedá čakať, že ten nôž zvládne zázraky. Hovorím to práve preto, že viem, že dosť ľudí, akoby keď si človek číta nejaké názory na internete, tak ho odsudzuje, že je to proste akoby
moc málo odolný nôž oproti, ja neviem, Zero Tolerance alebo napríklad Extrema Ratio vyrába také hodne, hodne masívne tie čepele na tých nožoch. A tie nože možno nejakým spôsobom vizuálne, hmotnostne, veľkostne akoby majú podobné parametre, ale práve tá hrúbka čepele ich radí z môjho pohľadu do absolútne rozdielných kategórií. Takže je to podľa mňa veľmi ťažko akoby si vybrať, alebo respektíve nie je to veľmi ťažko. Je to skôr o tom, že si treba uvedomiť, že na čo ten nož budem používať a podľa toho si ho kúpiť. Toto je, ako som vravel, titánová verzia, ktoré Spyderco vyrába, myslím, ešte stále. Je to taká hodne luxusnejšia verzia a myslím si, že to bola taká snaha zviesť sa práve na takomto trende titánových framelockov, keď pred pár rokmi začali byť strašne populárne a roztrhlo sa s nimi pytel. Ale akoby tu nemyslím zlom, pretože ten nôž je akoby dobrý a myslím si, že si zaslúži práve aj nejakú takúto verziu v titáne. Ako som spomínal, toto sú originál Spyderco ručky, ktoré boli pôvodne také sivé, matné a hladké. Toto je úprava od môjho kamaráta Frogstara, ktorý tam v podstate spravil túto textúru, ona je robená ručne, čiže mu to asi pár chvíľ zabralo. Asi by ma to bavilo veľmi dlho, keby som to robil ja asi presne tak 2 minúty. Čo oceňujem, že vlastne tu, kde je to vybratie na frame, tak aj tá štruktúra je menej zjemnená. Čo si myslím, že je dosť rozumné, pretože práve nedávno som pozeral na nejaký nôž, myslím, od Kaiseru, ale nie som si úplne istý. A práve mal akoby originál továrenské dve verzie a jedna mala tú ručku hladkú a druhá mala celkom výraznú štruktúru. A to ma práve prekvapilo, že nejakým spôsobom to nemali riešené cez tú stranu toho frameu, pretože akoby každá poistka je tak silná, aká silná je jej najslabšia časť. A na tých frameoch si myslím, že jedna z tých častí je práve tá časť, kde je toto vybratie a nejakým spôsobom to pruží. Takže toto považujem ako za hodne, hodne rozumné riešenie, hodne rozumný kompromis toho noža. Ja tu mám také blbé svetlo a ako to je vlastne trochu preleštené, tak sa mi to dosť leskne. No. Tak to není moc ideálne, ale tie farby sú v skutočnosti sítejšie, ako to vidím na tom malom displeji na foťáku, a v počítači to teda vyzerá vždycky ešte horšie ako na tom malom displeji na foťáku. Dúfam, že aspoň zvuk bude na tomto videu taký o trochu menej zašumený ako na predchádzajúcich videách. A on to možno není šumom, ale môjim šušlaním. Aby som sa vrátil ale k tomu nožu späť, tak teda Frogstarová úprava okrem tej štruktúry, ešte adonizácia, ktorá je taká modro od modrej do zelená, taká by som povedal nejaká akvamarínová, taká proste ako si predstavujete farbu zelenej lagúny. Čo je podľa mňa možno škoda všeobecne na tomto modeli Military, je ten klip, ktorý je iba v jednej polohe a je taký neohrabaný a hlavne je tip down. Ja preferujem skôr to nosenie tip up, ale nepovažujem to zase až za taký veľký prúser, pretože keby bol prehadzovateľný, tak by som na tejto recenzii asi frflal na to, že sú tu diery, pretože moc nemám rád tie diery, keď sú vyvrtané a obzvlášť ešte z druhej strany. Podľa mňa tým práve Spyderco zabilo napríklad model Police, ktorý vyrába posledných, ja neviem, 5 rokov. Práve v tej verzii, že klip sa dá prehodiť do všetkých 4 poloh, čo z môjho pohľadu znamená, že na tom noži 9 zbytočných dier, ktoré tam fakt nechcem mať. To je asi všetko, čo som chcel povedať o tom noži, respektíve dalo by sa o ňom povedať určite ďaleko viacej, ale naozaj nemám aktuálne ani viacej času sa nejak pripraviť na to video a hlavne ho budem musieť veľmi rýchlo vrátiť Frogstarovi, pretože ho mám len požičaný. V každom prípade dúfam, že sa vám páčilo aj takéto krátke video, taký freestylík, a zase niekedy na budúce pri nejakej ďalšej recenzii. Ahojte!